prepáč, viem, že ťa to mrzí. Nič nevieš. Vieš, aký som bol pyšný na to, že ťa zobrali k nám na oddelenie? Všetkým som sa chválil, že si z nich najlepší, že možno raz budeš robiť aj vyšetrovateľa na kriminálke. Aj mame som všetko povedal v duchu. Pozri. Problém je hlavne v tom, že mňa vôbec nebaví byť policajt. No, výborné. Takže sa ti zacnelo za pašeráctvo. No tak to už vôbec nie. Odchádzam spolu s Petrou. No, ešte lepšie. S mladou pašeráčkou ešte mi povedz, že ste to dali zase dokopy. No, predstav si, že áno. A oboch nás to odtiaľto ťahá preč. Idem k nej do Bratislavy. Čo tam budeš robiť? Neviem. Možno mi niečo dohodí ona, možno si niečo nájdem sám. Neviem, čas ukáže. To budeš bývať s ňou? Len tak na divoko? Otec, nemáme 10 rokov. Ale veď ja viem, že nemáš 10 rokov. Hlavne nezabudni, že máš rodinu. A cestou sa zastav u Viki. Tá ťa tiež nepochváli. Ešte musím ísť na faru. Oznámiť to Šimonovi. Tak čau. No. Veď si budeme volať. Počkaj. Poď. Možno ťa prídem do tej blavy aj kuknúť. UFO sa ti bude páčiť. Čo UFO? Mm-hmm. To už som videl. S Míšom v noci na hranici. Ja som myslel iné UFO, ale to je jedno. Ja viem, čo si myslel.